Takže čau lidi, vítajte z nového videa a dneska to bude reakce na hru Granny a my jdeme na to. Takže jdeme na to. Napíšeme Granny. Dáme třeba... Granny mi ocekla hlavu. Jo, zdravím všetkých, s vami je ja si Mister a dneska si tam pri novej hororovej hre. Dneska, dámy a páni, si zahráme jednu hru, ktorú po mne už veľmi žiadate. Hra sa volá Granny. Ja som milá babička. Granny? Vnúčik môj krásny, ty si myslel, keď nezješ môj granadír, tak ma nenáš? Teraz si v mojom baráčiku. Granny? Mal som asi zjesť ten granadír. My sme zavretí baraku, dámy a... Už teraz mám zimomriavky. Už teraz máme, dámy a páni, zimomriavky. Kde to sme? 5 dní, vnúčik. Babička, Anička, ty kokos. Dobre, musíme sa z tohto prekletého baraku dostať. To môžeme zobrať? Drop. Sakra, teraz ma načapa. To sa dá otvoriť? Čo to je? Nič. Tu je niečo? Babička, Anička! Ne! Tak to som bol iba teraz pred chvíľkou, ono už hneď už došlo do baráku? Deň 2! Čo to bolo? Odídi z tohto baráku. Dobre, tak to chcem aj urobiť. Asi pojďme cez tieto dvere. Zamknuté! To čo je za smiech? Mal by si nedal môj granadír? Babi, ja nechcem jesť svoj granadír! Sakra, ale jak sa odtiaľ to... Snap! Môžeme sa nejak pozrieť cez kľúčovú dierku? Dovnútra. Sakra, zase ma našla. Ale jak sme sa odtiaľ mali dostať? Nejak krývame, vidíte to? Každý deň? Dobre, konečne sme sa dostali z tejto pekelnej miestnosti. No, tie dvere úplne sú zabarikádované. Tam niečo svieti.